Ak patríte medzi tisícku vyvolených príbuzných detičiek a stranických funkcionárov Smerohlasu a SNS, ktorí dostali za tejto vlády lukratívne funkcie a platy, tak na referendum 4. júla v sobotu nemusíte prísť. Avšak ak patríte medzi drvivú časť občanov Slovenska, ktorým sa za tejto vlády naopak príjmy prudko znížili a až na dno Európskej únie a dokonca aj krajín OECD, tak na referendum 4. júla príďte. Rovnako nemusíte prísť na referendum, ak máte 3 byty a dostávate štedrú energopomoc na ne. Avšak ak kúrite drevom vo svojom domčeku a na energopomoc od tejto vlády nárok nemáte, tak na referendum takisto príďte. Ak ste spokojní so zvýšenými daňami, odvodmi a transakčnou daňou, tiež nemusíte prísť na referendum. Ak však patríte medzi tých zamestnávateľov, podnikateľov, živnostníkov, ale aj zamestnancov, ktorým zvýšené dane a odvody ubrali z ich poctivých príjmov, tak na referendum 4. júla príďte. Príďte všetci, ktorí ste podpísali petíciu pod referendum a takisto príďte všetci, ktorí ste skandovali do spolu Fica. Presne o tom je to referendum. Cez jeho rentu vyjadriť jemu a jeho vláde nedôveru 4. júla v sobotu.